Vítajte na tomto podujatí, ktoré si pre vás pripravili Kultúrna komisia obce Stará Kremnička a obec Stará Kremnička. Máte možnosť ochutnať starostovský punč, vianočnú kapustnicu a je pre vás pripravené aj prekvapenie. Sme Slašťanská kapela zo Slaskej a dnes vám bude spievať Veronika Slašťanová, Radka Štefánková. Dúfame, že sa vám naše vystúpenie bude páčiť a že si spolu s nami aj zaspievate.
Zobral som si ten mikrofón, okrem toho teda, že vás tu vítam ešte raz, kvôli našim deťurencom. My sme im rozdali lístky, tak ako my dospeláci, keď máme tombolu. A vylosujeme teraz 3 detičky, ktoré sa postarali o krásne zdobenie perníkov a vianočných ozdob. A tieto 3 detičky si môžu ísť vlastnoručne uloviť kapra a toho kapra si môžu zobrať domov do bane. Rodičia týchto detičiek potom nech prídu za mňou, aby sme sa dohodli, čo bude ďalej. Takže detičky, zoberte si lístočky, ktoré máte, ktoré vám teta Peťa dala. Hani, poď vyťahnuť lístoček. Takže číslo 68 modrá. Haň, super. Počkaj, nepozeraj na čísla. Číslo 45 žltá. Dobre, drž si. A poď vyťahni ešte. Číslo 17, modrá. Tak, deťurence, poďte. Tí, čo máte teda vylosované kapre, musíte si ich ale samozrejme aj chytiť teraz. A s rodičmi potom dohodneme, že ako si ich odnesiete domov. Nech sa páči, poďte von. Tí, čo tombolu vyhrali, aha, Ujo ti dá taký podberák a vyber si, ktorého zoberieš domov. Rukou. Alebo rukou. Čusi. Toho najväčšieho si vyber. Pozeraj, neudrela. To je šumec. To ktorý chodí? Pozri sa. No, super. Ten tvojich malého srdca vyťahnu. No, pomáhaj starský. Chyť, a čo chytí? Toho. Starky, to je ťažké. No veď ja. Ktorého? Toho väčšieho, menšieho? To máš, aha. Tak to dáš. Tak milí hostia, kapela nám dohrala krásnou skladbou vianočnou, Tichou nocou. Ja by som sa im chcel veľmi pekne poďakovať, že nám spríjemnili dneska celé poobede, aj celý večer. Ďakujem a ste vítaní na
každej ďalšej akcii, na ktorej sa dohodneme. A vám, milí moji, ďakujem za účasť. Dúfam, že tento 0. ročník starostovského punču a kapustnice sa vám páčil. Prijímame podnety, návrhy a samozrejme ďakujeme, veľmi pekne ďakujeme za príspevok, za kapustnicu to nazveme, ktorý potom posunieme ako vianočný darček našej kamarátke a susedke Mini Mezejovej. Ako viete, odchádza do Prahy na liečenie. Veľmi pekne ďakujem, majte sa dobrú noc a pekné sviatky.